Už si s ňou hovoril? Práve sa na to chystám. No tak sa snaž. Lebo auto nebude. Dobre. Ty s ním akože riešiš? S dedinským typkom? Ty sa zbláznila? Saši, a nemohli by sme sa porozprávať? Medzi štyrmi očami. Chceš sa porozprávať medzi štyrmi očami? Môžeme. Ale vo vode. Stavím. No čo, ideš? Je Ladová. Čo je? Chceš sa so mnou baviť, alebo nie? Čo pozeráš? Si sa nikdy nekúpal na Adama, či čo?